Štátna ochrana prírody Slovenskej republiky od začiatku tohto roka intenzívne rieši problémy spojené s veľkými šelmami. V marci vznikol manuál pre ochranný odstrel medveďa hnedého. V súbehu s týmto sme vlastne hľadali spôsob, ako tú enormnú záťaž zásahových tímov, nakoľko tam boli nejaké problémy, už materiálno-technického zabezpečenia tam bol nejaký problém, personálny problém tam bol, metodické usmernenia nejaké chýbali, tak na základe týchto problémov sme už začali vyvíjať aj spoluprácu s poľovnými združeniami. Zásahové tímy sú odľahčené do veľkej miery a vidno už aj prvé výsledky. Zásahové týmy sme personálne obsadili vlastne na 100%. Táto práca v zásahovom týme nie je pre každého, povedzme si tak. Je to práca 24/7 niekedy, hlavne cez tie obdobia, keď sa medvede prebudzajú alebo keď idú spať. To nás vlastne teraz čaká, je to pred nami. Zvýšená opatrnosť pri pohybe v prírode v tomto jesennom období je na mieste. Aj preto štátna ochrana prírody zriadila operačné stredisko s telefónnym číslom 18 081. Tu môžete nahlásiť nebezpečnú situáciu, v ktorej sa ocitnete. Počkaj, pozri, tam je medveď. Ten je veľký. Čo teraz? Neukladal si to číslo náhodou? Na operačné stredisko, myslíš? Hej, tak Dobre. zavolaj, ja zatiaľ natočím. Dám to nahlásiť, ty, dobre? Dobre. Dovolali ste sa na operačné stredisko krízového riadenia pri zásahu voči veľkým šelmám. Váš hovor bude nahrávaný. Pri tých stromoch. Hej, zatiaľ nás nevidí. Pátor, prosím. Dobrý deň, tu Karinka Pustová. Prosím vás, vidíme momentálne medveďa na ceste. Poviete mi lokalitu, kde ste? Je to Tajov smerom na Králiky za dedinou. Pri Banskej Bystrici. Áno. Vidíte momentálne toho medveďa? Áno, vidíme ho. Na koľko metrov cca to bude? Približne 50 metrov. Není nejako agresívny, áno, alebo... Nás si ešte nevšimol, nik iný tu není a prechádza z jednej strany na druhu cesty. Vysielam hneď zásahový tím. Dobre. Tak vás poprosím, čo najskôr sa vzdialiť z tej oblasti. Dobre, ďakujeme pekne. Do počutia. Do počutia. Poď rýchlo, ideme preč. Prichádza jeseň, zimné obdobie a jedince medveďa hnedého sa začnú sťahovať bližšie k intravilánom, budú vyhľadávať potravu v ovocných sadoch, v kukuričničkách pozbieraných. Aby obyvateľia v týchto oblastiach boli obozretní, my za štátnu ochranu prírody môžem podotknúť, že sme pripravení na tieto situácie aj v kooperácii s poľovnými združeniami, aj zásahové tímy, či už materiálne, personálne sú dovybavené. Čiže budeme plne súčinní pripravení v prípade, ak sa bude občan cítiť ohrozený alebo mu bude vzniknutá nejaká škoda, treba, aby kontaktoval operačné stredisko štátnej ochrany prírody, to skrátené číslo 18081, kde ho vlastne potom už usmerníme čo ako ďalej. Alebo ak teda došlo k nejakému zraneniu tohto šelmova alebo šelma prenikla do intravilánu, aby kontaktoval teda tiesňovú linku 112, ktorá potom už ďalej bude postupovať podľa svojich interných smerníc. K 31. augustu evidovali viac ako 1100 hlásení, čo je v priemere 5 hlásení na deň. Samozrejme sú dni, v ktorých nie je žiadne hlásenie, ale sú dni, v ktorých je nahlásených aj viac ako 30 nebezpečných situácií. Čo sa týka eliminácie alebo vyradení jednotlivých jedincov z populácie medveďa hnedého, k tomu 31.8. by malo byť 46 jedincov eliminovaných z populácie. Boli to jedince, ktoré atakovali intravilány obcí, spôsobovali škody na majetku, veľakrát spôsobili zranenia a ohrozovali ľudí aj na živote. Takže tieto jedince boli eliminované. Ako pozitívum beriem z oblasti, kde boli tie jedince eliminované alebo vyradené z populácie, tak z tých oblastí evidujeme rapidný pokles týchto hlásení. Takže predpokladám, že všetko toto úsilie od môjho nástupu vlastne malo nejaký zmysel. Najviac nebezpečných stretov zaznamenali v Nízkych Tatrách, na Poľane, vo Veľkej a Malej Fatre. Nové telefónne číslo 18 081 odľahčí členov zásahových tímov a zefektívni súčinnosť s dotknutými stranami, ako sú užívatelia poľovníckych revírov, obce i bezpečnostné zložky. V auguste vlastne pokračovali ďalšie zmeny ohľadom manažmentu medveďa hnedého, kedy bol vlastne zmenený zákon, novelizáciou zákona o civilnej ochrane, kde vlastne už jednotlivé obecné zastupiteľstvá vedia vyhlásiť mimoriadnu situáciu, kde samozrejme ŠOPKA pristupuje a poskytuje plnú kooperáciu s týmto krízovým štábom, ktorý tam je.